V Trnave nedávno oceňovali šikovných vysokoškolákov, ktorí vedeli uplatniť svoje teoretické vedomosti, ktoré získali na univerzitách pri riešení praktických problémov v podnikovej a výrobnej praxi. Zašla medzi nich Martina Gabčová a my vám jej zistenia sprostredkujeme po pesničke. Pozdravuje Igor Haraj. 8 hodín 35 minút stále počúvate Rádio Regina. Diplomové práce môžu otvoriť dvere zamestnávateľovi. Presvedčili sa o tom študenti, ktorí sa zapojili do premiérového podujatia Náš najlepší študentský projekt. Cieľom tohto projektu je podporiť spoluprácu vysokých škôl a firiem na riešení konkrétnych projektov a ich overenie v praxi. Zamestnávateľia vďaka tejto spolupráci zasa môžu získať šikovného zamestnanca. Pokračuje Martina Gabčová. Z 30 diplomových prác študentov z vysokých škôl zo Žiliny, Trenčína, Košic, Bratislavy a Trnavy sa do finále dostalo 10. Autori ich prezentovali na pôde Materiálovo-technologickej fakulty Slovenskej technickej univerzity v Trnave pred zástupcami zamestnávateľov. Témy boli z oblasti priemyselného inžinierstva, manažérstva, výroby a kvality, hovorí jeden z organizátorov Radovan Martišovič. Sledovali sme tým hlavne zapojenie sa študentov do praktických úloh, to znamená, že vytiahnuť ich z toho školského prostredia, viacej ich potlačiť do tých praktických riešení problému. A rovnako sme tým chceli ukázať firmám, ktoré sa ešte nezapájajú do riešenia diplomových prác, že je tu ten potenciál, ktorý treba využiť, treba stiahnuť tých ľudí k sebe, tých mladých ľudí, umožniť im realizáciu určitých projektov. Pre nich to bude ako keby pracovná sila zadarmo, ale možno troška s iným nápadom, s iným pohľadom na veci, s takým mladickým netrezveným, a na vysokých školách je zdroj a potenciál asi najväčší, ako niekde hľadať budúcich uchádzačov o zamestnanie niekde na ulici, ale rovno si vychovať. Bola to výborná skúsenosť. Teóriu sme si mohli overiť v praxi, zhodujú sa diplomanti, ktorí sa do projektu zapojili. Tak je to veľká skúsenosť hlavne pre študenta, ktorý sa učí teóriu, teoretické poznatky. Občas samozrejme boli z toho aj praktické poznatky, ale byť v organizácii, pracovať na reálnom projekte, neoceniteľná skúsenosť, ponúkli mi aj prácu. Mi to prinieslo veľa skúseností. Pracujem už na úplne inej pozícii. Keď som prišiel do tej novej práce, tak už som mal nejakú skúsenosť, že som sa s ľuďmi rozprával a vedel som trošku, že ako na nich nejak sa dohodnúť rozumne. Prax vo firme zaváži aj na trhu práce. Zdôrazňuje Milan Šesták, zástupca zamestnávateľov, ktorí poskytli priestor študentom. Určite sú to konkrétne nástroje a ich použitie v praxi, čo sa na škole učia len teoreticky. Práca s ľuďmi v reálnej firme, práca na tom, akým spôsobom zavádzať nástroje štíhlej výroby alebo riadenia manažérstva kvality, je niečo, čo ich potom nemusíme učiť v praxi. Každý jeden diplomant, ktorý úspešne spracuje zadanie, tak si otvára automaticky dvere do praxe, a pokiaľ to aj nie je priamo v tej konkrétnej firme, v ktorej tú diplomovú prácu spracováva, tak je hotový človek, pretože tým, že prezentuje nejaké konkrétne zadanie, na ktorom pracoval, tak tá organizácia to už považuje samozrejme za praktickú skúsenosť. Vzdelávanie reagujúce na potreby podnikov je nevyhnutné pre súčasný pracovný trh. Myšlienku podporuje aj národný projekt Vysoké školy ako motory vedomostnej spoločnosti. Pokračuje dekan Strojníckej fakulty Slovenskej technickej univerzity Ľubomír Šoš. Naozaj sme veľmi príjemne šokovaní. Niekoľko príkladov za všetky. PSA Peugeot Citroën ponúka polročnú stáž pre študentov končiacich ročníkov na vypracovanie diplomovej práce. Aby skutočne zistili záujem daného študenta musí odpracovať 100 hodín bezplatne. A potom oni na oplatku mu dajú prístup k všetkým informáciám, dajú mu supervisora. Základnou myšlienkou je, aby naozaj študenti išli do reálnych podmienok a robili diplomové práce pre konkrétne závody. A zasa naopak, závody si takto čekujú kvalitu jednotlivých študentov jednotlivých vysokých škôl, pripravujú si alebo hľadajú si talentovaných nástupcov do škôl, a to je pre nich, si myslím, že tiež veľké plus. Stáže pre diplomantov v projekte ponúka aj Bratislavská automobilka. Spolu ide o 40 zamestnávateľov, ktorí podporili tento projekt.